Dobrý deň, vítam vás pri ďalších správach prvej internetovej žilinskej televízie Groma TV. Tradične začneme na mestskom zastupiteľstve. Po rozruchu okolo turisticko-informačnej kancelárie sa poslanci nejednoznačne rozhodli zrušiť túto príspevkovú organizáciu. Nejednoznačne preto, že mnohí boli proti rušeniu TIK-u. Ja to vnímam tak, že máme dve organizácie, alebo možno dve, ktoré môžu robiť to isté a to je úplne zbytočné a neekonomické. A najďalšiu na margo toho ukazovateľa, či to má úspešnosť alebo nie tento nový projekt, máme tu napríklad 240 000 prespaní za rok, tak na budúci rok si môžeme porovnať, že či nám to kleslo alebo stúplo. A potom môžeme prijať nejaké opatrenia alebo riešenia na nejaké možné úpravy. Situácia sa mení asi každým dňom, čo týka TIK-u. To znamená, máme z toho pekný guláš už, ja si myslím, nielen ja. A tieto argumenty ma presvedčili možno o správnosti tej veci zrušiť TIK, keď to prejde pod odbor kultúry, pretože tam si myslím vykonáva svoju robotu dobre, ale ja som rozhodnutý sa držať hlasovania. Ja to vnímam ako cestu hľadania, beriem to ako vývoj, to, čo si ty nazval guláš, a práve naopak ja skôr to vnímam ako cestu nájdenia niečoho optimálneho. Mesto má však od začiatku v pláne TIK nahradiť oddelením, ktoré sa bude zaoberať cestovným ruchom a má sa tak stať od 1.1.2012. Sme pristúpili k tomu kroku, že mesto Žilina navrhuje nie oblastnej organizácie, aby vytvorila turistickú informačnú kanceláriu, ale odčleniť turistickú informačnú kanceláriu od organizácie cestovného ruchu a tým spôsobom, aby prešla pod Mestský úrad, odbor kultúry, športu, cestovného ruchu a miestneho rozvoja, mala sídlo na radnici a splnila všetky podmienky na to, ten základný minimálny štandard, aby nám nebolo zrušené členstvo v asociácii informačných centier Slovenska. Oddelenie bude pôsobiť pod odborom kultúry, športu, cestovného ruchu a miestneho rozvoja na Mestskom úrade. 17. november je u nás známy ako Deň študentstva. Žilinská univerzita každoročne pri tejto príležitosti organizuje univerzitné športové dni. Viac Robert Janikovský, riaditeľ Ústavu telesnej výchovy. Univerzitné športové dni organizujeme na Žilinskej univerzite už niekoľko rokov, ale v takejto podobe, koncentrovanej podobe, že behom jedného týždňa sú usporiadované súťaže zhruba v 15 druhoch športu, tak takýto typ športových dní robíme asi po štvrtýkrát, to znamená štvrtý ročník. Súťažilo sa asi vo všetkých športových disciplínach. Basketbal, futbal, volejbal, plávanie, tenis, thajský box, športová streľba, beh, stolný tenis i golf. Spolu súťažilo 740 vysokoškolákov a 354 ostatných športovcov. Tí, ktorí si neodniesli medailu, odchádzali s dobrým pocitom, veď nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa. Koncom novembra mali fanúšikovia brušných tancov v Žiline sviatok. Viac ako 60 brušných tanečníc z celého Slovenska sa zišlo v dome odborov, aby sa predviedli aj so svojimi žiačkami. To je štvrtý ročník, vlastne je to taký večer plný orientálnej hudby, tanca, brušných tanečníc. A snažíme sa každý rok zavolať tanečnice z celého Slovenska. Tá akcia je podľa mňa naozaj krásna. Je to umelecký zážitok a dúfam, že aj diváci, čo tu dnes boli, že majú taký istý názor. Plánujete aj ďalší ročník? To určite áno. Bez toho už by asi Žilina nemohla byť, ale určite áno. Vianočné sviatky sa nezadržateľne blížia. 5. decembra na Hlinkovom námestí bol slávnostne po prvýkrát rozsvietený vianočný stromček. Prišiel samozrejme aj Mikuláš, z čoho mali najväčšiu radosť najmenší návštevníci. Počas celého programu rozvoniaval punč a klobáska.
Pre tých, ktorí slávnostné otvorenie zmeškali, pripomíname, že vianočné trhy majú možnosť navštíviť do konca roka. Všetkým divákom a fanúšikom Groma TV prajem počas blížiacich sa Vianočných sviatkov hlavne veľa šťastia, zdravia a výbornej rodinnej pohody. Zároveň vás chcem všetkých upozorniť, že od 13. do 17.12. bude v Žiline prebiehať akcia Sviečka prianí. Naše anjelice budú chodiť po meste, zbierať priania a tieto priania budeme plniť do najbližších Vianoc. Počas tohto roka sme vám prinášali správy, šport, dokumenty i dianie na mestskom zastupiteľstve. Prajeme vám, aby ste zvyšok roka prežili v pokoji a počas vianočných dní si uvedomili pravú podstatu Vianoc. Dovidenia.